Pekný deň vám prajem. Kde sme dnes? Dneska som v lese nad Prakovcami, konkrétne nad Hutným. Vtedy, keď som natáčal FTF-ko nad Prakovcami na tú Lendiakovú chatu, tak vtedy som ukazoval nejaké hríby z tejto strany. Či budú dneska hríby, či nebudú, to je jedno. Budú pekné jesenné farby, pekná prechádzka. Dneska hlavný plán je niečo na panvicu, keďže včera som si upekal tie plávky a s jedlom rastie chuť. Tak reku, dneska tu spravíme takú prechádzku v lesíkoch, kde to poznám, keďže tu vyrastal môj švagor Milan a chodili sme tu často. Takisto sme tu chodili i s manželkou. Je pomaličký obed a vidno v diaľke nejaké auto. Hubári pri osade z háju už išli z lesa. Ja vyzerám ako taký sedmospač. Čau, vidno to auto, čo parkuje pod lesom. Aby ste povedali, že je tu škoda ísť, tak to šiel pred vami. Ale práve tu ma na tom baví, že hoci auto bolo dole, hubári si žrejme išli sem a vidíte nad auto 100 metrov a prvý hríb. Som sa pustil do takejto húštinky, aj keď to panky nemám úplne suché od včera. A takáto hlavička ma tu veľmi zaujala. Pozrieme sa, čo to bude. Ale už vidím, že toto nebude sucho hryť. Toto sú húbky, ktoré nás dneska potešia. Plus nezabúdať, že chceme niečo na panvičku. Zatvoríme. Ideme čistiť. Ale ešte predtým, ako ho očistíme, tu je druhá hlavička. Aha. A tamto je tretí. Samozrejme, že ako ich očistím, tak ešte ten les trošku skontrolujem, či sú to všetky. Ale dnes z plánovaného pekania nám ubúda miesto v košiku. Traja bratia. Stačilo trošku hľadať v správnom lese. Išiel som trošku vyššie a pozrime sa. Áno, ja vidím aj ten horný. Samozrejme, že ho vidím. Takže ďalšie do zbierky. Pozrime sa, tieto dve, prvé som našiel tam vľavo. Spravil som také kolečko. Tieto pohrybky brať nebudeme. Ale tohto, tento patrí do rodiny. Bol nedaleko tých dvoch veľkých. Takže toho takisto očistíme. Tú najväčšiu, že na dne košíka. A budeme hľadať ďalej. Ďaleko veľký, takáto dvojička. Keď už som s tým pohol, tak ich vezmeme, aj keď sú veľmi veľké. Idú do rodiny, do zbierky. Tomu to hovorím hubračne na diaľku. Pokiaľ dobre vidím, tak najbližších 20 metrov máme minimálne dve hríby. Alebo dva hríby. Prvý už je v ruke. A druhý takto, aha, druhý nám takto vykukuje, pekne, taký prakovský, typický pre tento les. Aj keď teraz sme v tej prvej doline, čo som dal vo videu a prečo som dneska tak začal neskoro, pretože včera som bol po dovolosti, manželka šla do lekára, či netreba ísť na rentgen, tak som šiel po obede, potom som do večera čistil, robil, pražil. A týmto smerom na kopečku bol ten na vrchu. A tu je ďalší taký zemiačik. No takže hľadáme ďalej. Deti si takto po takej peknej ceste. Občas sa pozriete doprava, doľava. Potom zbadáte nejakú hlavičku. Takže z nej trošku odbočíte. A keď máte dosť dobrý zrak, tak
tejto cesty nájdete takých krásavcov. No, chodník nádhera. Asi nejakých 200 metrov som teraz nikde našiel, ale je to pastva pre oči. Je tu veľa popadaných stromov. Predo mnou som počul hlasy, takže minimálne 4 ľudí som zase stretol, ale jednoznačne to nevadí. Preliezol sa tam tie popadané stromy, taký bývalý chodník, otočím sa, pozriem to za seba a čo tu nevidím. Rybačisko, jak sa patrí. Výroku trošku sa porozviadame kvôl toho veľkého. A to som tu nenašiel. Ďaleko od neho nejaké mláďatko. Rodina. Oveľa menší, ale patria zrejme k sebe. Môj chodník zle skončil. Jediné schodný chodník bol tento. To je ako pre diviaky. Takže rovno k tým dvom kozákom. Ten druhý ešte starší. Takže zase sa budeme hrať na veveričku a sadiť. No a v tej najväčšej úštine, kde by chodil iba diviak krížený kamzikom. Takéto dve kozáčiky, je tu veľa listov ihličia. Zase ďalšia hádla, ďalšia bývalá stará baňa. No a tu na hálde náš taká ďalší kamarát. A myslím si, že dosť je súci junák, tak sa patrí. Ďalší na fotku. Ako som ďalej hľadal na tejto hálde, tak prv som našiel veľkého maličkého a teraz pozerám, či neďaleko okolo týchto dvoch som prešiel, ale nenechal som ich tu, idú za mnou banické húbky z banické haldy. Tisto pre diviaky, občas starý banský zával. Ale hrybku, hrybku a košik sa nám plní. Na tie brezy teraz púšťali takéto semienka. Občas trošku vyprášiť košelu. Zhruba takto. Čiže taký je zatiaľ stav v košiku. Ešte stále ideme iba hore. Čiže nad nami je taká dobrá cesta, po ktorom by sa dalo ísť. S manželkou väčšinou prídeme z tejto strany. Tuto cestu ona už pozná. Dneska som rád, že tú cestu už vidím, lebo chodí stále pomedzi ryky, podriapaný sa mahlička, za krkom a všade. Takže teraz trošku prehádzka po prejstranejšom krku, prehádzka po takom voľnejšom lese. Ako som tak dole popíjal po cestou jontový nápoj, tak som uvažoval tie roky, keď sme tu s manželkou chodili, kde sme našli huby, a že pôjdem hore na cestu, lebo občas sa nám podarilo toto, že hneď nad cestou sú takéto rybiky a vy sa teperíte hore dole po lesoch, že to by tu ostali, takže ideme hľadať ďalej z cesty. A presne ako som povedal, tak ako na niektorých ďalších mojich fotkách, čo mám doma, pekne z cesty rovno vás tu čaká. Ako hovorí medvedí duch zo špajze.
čo tam vidím v krikoch. Akurát 50 na 50, či je to krásny kozák, či je to hryb, ale bude to kozák. Je to tu samá ihlička, pozostatky zo starého lesa. A preto vyrástol taký. Občas vo videu pozriem, že som nechal veľa masliakov a som nevzal. Je sucho hrybky, ale ako vidno tu na tom, na týchto záberoch, ako vidno na týchto záberoch, tak je ich tu dosť. No ale nebol plán zbierať tieto húbky dneska. Aj pri tejto peknej cestičke, priamo pri chodníku, ďalší kamarát. Ešte sa tu pozrieme. Je tu viac suchohrybov. Jeden starší dubak je tu. Ten my si už brať nebudeme. Ten je skôr také menšie kusy. Tento les musím ponatáčať aj kvôli manželke, aby vedela, kde som bol. Ona to spozná. A už keď som vybral kameru, tak natočíme aj tohto tu. Tárik za cestu pribudlo. Dnes každý hryb kamerovať nebudem, však prečo. Dáme ich doma na stôl a spočítame potom plus minus. V tomto lese sme neboli zo 2-3 roky. Takže znova si zopakujeme, ako to tu vyzerá. Tu keď vytáci výbor nás čaká. Tamto ďalej je stôl, kde sme zvykli s manželkou ďalšie červené krásavice. Pri tom stole sme zvykli posedieť niečo zjesť. Niekedy dole pred 30 rokmi bol taký veľký jedľový les. Tu zase niekto čistú huby. A v tom jedľovom lese sa dalo nájsť 30 dubákov na kope. Potom ho vyrezali. Takže sme v sedielku. A odtedy narástli ďalšie lesiky. Jednak tieto bukové, jednak tie jedľové, ktoré pôjdeme pozrieť. Dnes som tu sám, takže to skrátime. Začal som na obed, takže tam už dole nepôjdeme. Aj keď aj tam je zaujímavý les. Niekedy, inokedy. Ideme týmto smerom a vrátime sa späť, keďže som vyšiel iba hore, ešte sme nezišli a už mám nejaké huby vo vedre. Huby sú i v rúbsaku vo vedre, takže už veľa voľného miesta nemáme. Ja verím, že niečo dozbierame cestou späť, takže už tú cestu dole do Perlovej si necháme na inokedy. Alebo tam dole zaparkujem a prídeme odtiaľ niekedy. Teraz sa blížime do miest, do lesa, na ktorý manželka spomína, pretože naspäť takých 8 rokov. Tu bol v lete veľa dubákov, pršalo hodne. Manželka mi nosila po 5, okolo 20 nakoniec, ale z toho bohužiaľ iba zo 3 neboli napadnuté chrobátmi. A my takéto nenosíme kvôli selfie a nechotíme sa. Boli dobré roky, keď sme mali dosť veľa húb na stole, aj bez toho, aby sme nosili a jedli chrobačikov. Niekto možno má rád proteíny, ale my zase nie. Je to aj tak pekný les. Odtedy tu chodíme v jeseni. Zatiaľ tu síce nič nevidím. Možno za to, že keď som na kameru, takže to asi vypnem. Zopár som ich cestou nenatočil, ale tento prícestný musím, samozrejme. Prícestný hryb. Zatiaľ je koľko. Pribudol ten tmavší, je tenhle vedle. A ideme čistiť tohoto. Tak ako som povedal, sú to krásne lesy. Bude to pastva aj pre oči. Nielen pre košik. Najťažšie dubaky, najťažšie hryby
som dal do vedierka z ruksaku. Košík je znova plný. Čiže nie je dôvod behať hore dole po lese. Ale idem pekne po rovnej ceste dole. Vidíme, že tady ide modrá značka. Hore na izbicu. Na polianku potom. No a tu sa rôzne také obdoby. Si vie nazbierať svoje huby. Nepotrebuje do niečoho takého kopať. Tieto ostanú na ozdobu a tie, čo sú dobre na pekač, idú so mnou. Idem tu dole lesom. Odo mňa na takých 30 metrov hryb, ale dosť veľký. Tento bude asi dnešný rozlúčkový. Uvidíme, či to bude sám. Pred chvíľou som zbieral riziky. Na rozlúčku asi dáme fotku. Takže rozlúčka z lesa mi z Prachoviec. Takže sa blížime k parkingu. Na chvíľočku sa budem prezúvať a ideme domov. Som doma. 6. október 2022. A les nad Prachovcami takto. Riziky na olej, je toto možné s rizikmi. Takže takto dopadlo dnes Prachovce. Ťažko povedať, ktorý z nich je najmohutnejší. Nie je tu viac takých kusov dnes. Takže už nastáva dorezať tieto obsky od včera. Trošku sa to zmenšilo, tie sita, trošku ušli. Ideme pracovať ďalej.